Digitalizácia je trendom súčasnosti. Mne sa osobne digitalizácia výrazne spája s efektívnosťou. To, že malé a stredné podniky zavádzajú nové služby digitalizácie, im umožní vyrábať rýchlejšie, lacnejšie, ale zároveň získať aj väčší trh a uplatniť sa v poli konkurencie v globálnom meritku. Digitalizácia je v dnešnej dobe kľúčová pre udržanie firiem na trhu, pre získanie konkurencie schopnosti. Dnes už vlastne tou otázkou ani nie je, či digitalizovať, ale ako rýchlo a efektívne. Digitálna transformácia pre dnes znamená predovšetkým zmenu myslenia. Je to možnosť adaptovať nové digitálne technológie, viac pracovať s dátami a úplným iným spôsobom optimalizovať a racionalizovať procesy, ktoré firmu riadia a tým pádom získať konkurenčnú výhodu aj lepšie možnosti vo vzťahu k zákazníkom.